Pronec, čo by si odkázal akože mne? Na čo mne? Že si burton debil a si kokot. Nedal si mi kód. Nedal. Ja som ti koupil 2 skiny. Ale počúvaj. Ale... Počkej. A jo, takhle. 2 skiny som ti koupil. 2. A co z toho mám? Hovno. To z toho máš ono. To máš jak ve škole. Vidíš, všetci sa snaží, dostanú také hovno. No. To máš hovno, kurva. 5. Ale... Piči, daj späť tú kameru. Počkej. To zapínam. Okay? No, počúvaj, ale ako sa hovorí, počúvaj ma, ticho buď. Snaha sa cení. Snaha sa cení? Takže mal by si mi kúpiť ten mystery, počúvaj, počúvaj, ty si triezvy, mal by si mi kúpiť mystery gift, nechceš? Čože? Mystery gift? Alebo Hearthstone beta key. No, to je môj klíč. Nie, to bol tvojho kamaráta klíč. Počúvaj, ty máš pekné obrázky na stene, ako pozerám. No ukáž mi tvoju izbu ešte, ja chcem vidieť tvoju izbu. Aha. Tvoj pokoj. Jo. Bo to riadne veľká. Ale ja mám väčšiu. Aký bordel. Nádhera. Fakt vole, to není po telefóne, po Skype, kurva, sa si tady uklidne, Evi. Nevím, že tady mám kurva, potom můžu skypovat, ale ty si chtěl prostě skypit, tak prostě nemám pozrieť, no. No, nemám. Ty kokot proste. No, ten mystery gift. Dohodneme sa? Počkej, tu rukou, mystery gift, počkej, No, vole. neverím, že to spravíš, neverím. Počkej. No, mystery gift, prostě, no, fuck off, vole, mystery gift, no. Prostě tam nedostaneš. No, zapínaj počítač a posielaj mystery gift proste. Tých 400 RPčík sa nezabije. Pre 400 RPčík, ale to ti kúpim račistina, no, 2 ročky, no, 2. Dva? Jaký mystery gift, prostě, co to je, prostě, fuck off, mystery gift, prostě, no. Vždy si pán proste. Počkej, nemám okuláry, počkej, nebo